V tvojom jazyku môže byť žehnajúci prostriedok. V tvojom jazyku môže byť jed ako ústa hada. Ty sa musíš rozhodnúť. Ako sa rozhodnúť? Keď veľakrát poviem, neotvorím si úst. A keď tomu príde, len trpím a naraz otvoria sa mi ústa, ako keby sami a už to ide. Čo odopne ten jazyk? Keď si povieme, neotvorím úst, nepoviem ani slovo. Viete, čo je to? To je naše ja. Keď to naše ja sa urazí, keď to naše ja je citlivé a uráža sa, tak jazyk a už ide. Na tróne srdca nesmie byť tvoje ja. Na tróne tvojho srdca nesmie byť tvoje ego. Na tróne tvojho srdca musí byť ten, ktorý povedal, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie svojim dušiam.